Vaša domácnosť bude vždy dôkladne povysávaná. Nebude potrebné urobiť nič viac, než stlačiť jedno tlačidlo. Robotický vysávač iRobot Roomba série 600 je dokonalým pomocníkom v domácnosti a ušetrí vám množstvo práce. Roomba povysáva nečistoty, prach, vlasy a chlpy zo všetkých povrchov. Vysáva koberce, plávajúce a drevené podlahy, dlaždice či kameň a linoleum. Patentovaný trojstupňový systém čistenia, doplnený technológiou Aerovac, maximalizuje účinok vysávania na všetkých typoch podláh. Najskôr bočná kefka vymetá nečistoty pozdĺž stien a nábytku a dostávajú sa pod hlavné proti sebe rotujúce kefy. Tieto špeciálne navrhnuté kefy dokážu dokonale pozbierať nečistoty, prach a dlhé vlasy z podlahy. Výkonné vysávanie ich potom vtiahne do zberného zásobníka Aerovac. Je navrhnutý tak, aby boli nečistoty nasávané do jeho zadnej časti. Dovoľuje zachytiť viac nečistôt a preto ho nie je potrebné tak často vysýpať. Roomba využíva inteligentný systém navigácie iAdapt, ktorý zabezpečuje nezávislé správanie sa pri upratovaní. Prispôsobí sa prostrediu, povrchu a množstvu znečistenia. Svoje správanie Roomba vyhodnocuje až 60 krát za sekundu. Roomba jednotlivé miesta podlahy prechádza viackrát. Povysáva aj pod nábytkom a okolo neho. A pozdĺž stien a prekážok. Poradí si aj s prikrývkami na posteli a záclonami. Nespadne zo schodov a vyvýšených miest. A nezamotá sa do káblov. Pomocou funkcie Dirt Detect, ktorá je súčasťou iAdapt, Roomba využitím akustických senzorov vyhľadáva viac znečistené miesta a intenzívnejšie ich vysáva. Pri vývoji sme mysleli na vaše pohodlie, preto je Roomba navrhnutá tak, aby bola najjednoduchšia na používanie. Stačí stlačiť tlačidlo Clean. Roomba sa sama vráti a zaparkuje do nabíjacej stanice, aby sa dobila. Vybrané modely majú ako súčasť balenia virtuálnu stenu Virtual Wall a podporujú plánovanie vysávania s možnosťou naplánovať čas vysávania na každý deň v týždni, napríklad keď práve nie ste doma. Dôkladne povysávaná domácnosť každý deň, úplne bez námahy. Robotický vysávač iRobot Roomba série 600.